Vážené dámy a páni, dnešným dňom na Slovensku začínajú fungovať bezplatné dlhové poradne. Od dnešného dňa fungujú bezplatné dlhové poradne v Nitre, kde sa stretávame, v Bratislave, v Trnave, v Trenčine, v Prešove, v Banskej Bystrici, v Poprade a v Lučenci. Ak by potreboval poradenstvo v oblasti dlhov aj klient z mimo týchto regiónov, má samozrejme možnosť obrátiť sa na bezplatné dlhové poradne prostredníctvom Facebooku, kde existuje stránka bezplatné dlhové poradne, alebo na webe pomahamedlžnikom.sk. Prostredníctvom týchto médií dostane každý dlžník, ktorý sa dostal do problémovej situácie a potrebuje pomôcť so svojimi dlhmi, základné informácie, ako sa nakontaktovať telefonicky alebo mailom na naše bezplatné dlhové poradne, aj v prípade, ak nie je v regióne, kde je už bezplatná dlhová poradňa otvorená a dlhoví poradcovia sú mu pripravení pomôcť. Chcel by som ešte povedať tretí kanál, ako sa môžu ľudia dostať na bezplatné dlhové poradne alebo do bezplatných dlhových poradní. A to je taký spôsob, že na úradoch práce po celom Slovensku, samozrejme, keď zamestnanci a naši kolegovia prídu do styku s klientom, ktorý má takýto problém, tak ho nasmerujú priamo na najbližšiu dlhovú poradňu. V každej dlhovej poradni, ktorých bude do konca roka, budeme ich takto postupne otvárať, bude ich 46, to znamená, budú pôsobiť v sídle každého regionálneho úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, ale nie priamo v pobočke alebo v budove, budú sídliť v absolútnej väčšine prípadov mimo týchto budov práve kvôli tomu, aby sa ľudia nehanbili, nemali nejaký ostych prísť do dlhovej poradne a aby proste bola zabezpečená istá potreba aj súkromia alebo intimity, keď takýto citlivý problém pre seba a pre svoje rodiny budú riešiť. Očakávame, že dlhové poradne do konca budúceho roka pomôžu alebo poskytnú poradenstvo 11 000 rodinám na Slovensku. V každej dlhovej poradni, ktorých teda do konca roka bude 46, bude k dispozícii právnik, psychológ a ekonóm a súčasne ďalší kolega alebo kolegyňa, ktorá bude mať na starosti back office, tak, aby vedeli pokryť celé to spektrum problémov, s ktorými sa dlžník môže stretnúť. Pilotne sme odskúšali fungovanie dlhových poradní na dvoch poradniach v minulom roku, a to je Bratislava a Prešov. Aj na základe týchto skúseností sme prispôsobili, optimalizovali tú metodiku a spôsob, akým spôsobom čo najlepšie pomáhať ľuďom, ktorí sa pre dlhy dostanú do problémov. Tým našim cieľom je, aby čo najviac ľudí predišlo tomu, aby sa dostali do exekúcií. Čiže ak viete, že mojou témou a našou témou ako hnutia Sme rodina je dlhodobo pomoc dlžníkom a exekučná amnestia, tak to, čo dnes robíme, je exekučná prevencia. Snažíme sa pomôcť ľuďom, aby sa nedostali do takých problémov, ktoré sú neriešiteľné. A už na základe doterajších skúseností vás chcem veľmi poprosiť, aby ste pomohli informovať verejnosť, aby sa k čo najviac ľuďom dostala táto možnosť, že počnúť s dnešným dňom existujú na Slovensku bezplatné dlhové poradne a ak je klient z ktoréhokoľvek regiónu Slovenska, má možnosť sa na ne obrátiť a dlhoví poradcovia, právnici, ekonómovia, psychológovia mu pomôžu. Prečo je to dôležité? Pretože veľká väčšina z tých ľudí, ktorí dnes majú dlhy a možno oni sami už nevedia, ako nájsť východisko, tak títo vyškolení, kvalitní, šikovní dlhoví poradcovia im budú vedieť pomôcť nájsť riešenie, ako zlepšiť ich situáciu, pretože vo veľkej väčšine prípadov sa to dá. Stačí iba urobiť ten krok a prekročiť možno aj trošku taký ostych a prísť požiadať o pomoc. Tu v dlhových poradniach ju bezplatne dostane každý občan Slovenskej republiky a chceme čo najviac ľuďom pomôcť, aby sa dostali z toho začarovaného kruhu, v ktorom sa kvôli dlhom a problémom finančným možno ocitli, aby sa z toho čím skôr dostali a postavili sa na vlastné nohy.
toto je asi také základné informácie z mojej strany. Chcem sa kolegov opýtať, či je niečo dôležité, čo by bolo treba na úvod povedať ešte. Ak som na nič nezabudol, budem rád zodpovedať vaše otázky a kolegovia samozrejme tiež. Nech sa páči, teraz je priestor pre vaše otázky. Koľko vám Monika z Markýzy. Chcem sa opýtať, aké boli teda po tých pilotných poradniach nejaké skúsenosti. Mm-hmm. Že, my sme sa rozprávali o tom, že niektorí ľudia dokonca nemajú až tak veľký problém, že naozaj stačí urobiť veľmi málo na to, aby sa vyhrávali z takéhoto. Presne tak. A práve kvôli tomu tie dlhové poradne existujú. Kolegovia vám vedia, máme pripravené konkrétne prípady, samozrejme, že anonymizované, alebo takto, že tieto dlhové poradne majú fungovať tak, aby chránili súkromie klientov, tých, ktorí požiadajú o pomoc. A preto aj tie príklady, ktoré vám budeme dávať a budeme ich priebežne poskytovať médiám, práve kvôli tomu, aby aj iní ľudia videli, že aha, takýto problém sa dá takto riešiť, budú vždy s anonymizovanými dátami, čiže dáme vám ich k dispozícii. Ale ja to vyhodnocujem takto, tie doterajšie skúsenosti. Ľudia mnohokrát nevedia, lebo však ak sa s tým v minulosti nestretli, ani nemajú odkiaľ vedieť, aké majú práva napríklad. Nevedia, ako sa dostať vôbec k nejakému podkladu, potvrdeniu, aby vôbec mohli začať problémy riešiť. Nevedia o tom, že v niektorých prípadoch stačí dohodnúť splátkový kalendár. A že ten splátkový kalendár naši poradcovia aj môžu pomôcť dohodnúť. Najmä, ak sa týka dlhov v štátnych inštitúciách. Nadpolovičná väčšina dlhov, ktoré spoločnosti sú, samozrejme, že tie citlivé sú rôzne nebankovky a úžerníci a tak ďalej, ale nadpolovičná väčšina dlhov na Slovensku sú najmä štátne inštitúcie, s ktorými naši dlhoví poradcovia vedia komunikovať a poprosiť ich, aby minimálne vystavili nejaký doklad, zistili informáciu, pomohli im dohodnúť splátkový kalendár a ďalšie veci. Čiže máte pravdu, veľká väčšina ľudí pravdepodobne nevie o nejakom riešení, ktoré v jeho konkrétnej situácii existuje, ale nemali sa odkiaľ dozvedieť, že ho môžu využiť. Minimálne nevedia, aké majú práva. Tá skúsenosť je taká, že tie inštitúcie, či sú to banky, nebankovky, niekedy možno exekutory, odbijajú tých ľudí, keď sa chcú informovať teda, že aké sú ich možnosti. No ale my im vieme poradiť presne, že toto vám musia dať, lebo to je vaše právo a toto sa aj podarilo. Čiže za akými formami dlhov sa ľudia obracali doteraz a teda v rámci pilotných projektov? Môžu to byť dlhy voči bankám, dlhy voči nebankovkám, dlhy voči štátnym inštitúciám, dlhy ako príklad, sociálna poisťovňa, úrady práce, proste kdekoľvek, kde vám mohli vyrúbiť nejaký nedoplatok, o ktorom ste možno ani nevedeli, ale po rokoch ste už nevedeli splácať. Čiže s akými, ak existuje, Laco, ja ak máš... Ja som rád doplnil. Nech sa páči, ak existuje niečo, čo je také, povedal by som, že najčastejšie, tak kľudne povedz. Ja by som hlavne z toho opačného hľadiska, ja by som sa na to pozrel hlavne z toho opačného hľadiska, že v našich bezplatných dlhových poradniach máme v rámci Európy jedinečné spojenie troch profesí, právnik, psychológ a ten ekonomický poradca. Okrem toho, čo bolo spomenuté, že nevedia svoje práva, tak mnohokrát je tu finančná slabá gramotnosť a ten ekonom vie veľmi dobre pomôcť s analýzou príjmov a analýzou výdavkov, kde sú možné rezervy, kadiaľ by sa dalo ísť. A ten psychológ je tam nie kvôli nejakej psychickej alebo psychologickej diagnostike, on je tam kvôli motivácii a kvôli zmene postoja. Domnievame sa, že práve spojenie týchto troch profesí a elementov by mohlo výrazným spôsobom týmto ľuďom pomôcť a na to je to zamerané. Tí ľudia majú rozličné, tie dlhy sú rozličné, mnohé si spôsobia samé, mnohé im spôsobia inštitúcie, je to celá plejada, ale podstatný je tento systémový prístup týchto troch zložiek. Už ma zaujímalo názor veľa ľudí na problém, ako ste povedali, je tam postih a rovnako majú problém s tým priznať, že práve on má ten problém, čo príde napríklad, že viete, či môj kamarát má takýto problém, je to anonymizované, že nemusí napríklad ten človek povedať svoje meno, dajme tomu, ako to býva možno nejaký psychologický porazný, alebo toto môže byť tiež nejaký. Prvotný kontakt samozrejme môže byť anonymizovaný, ale v momente, keď ten človek povie, že dobre, to znamená, že ideme do vzťahu, teda že to poradenstvo ideme vykonávať, bude podpisovaná dohoda. Dohoda o tomto bezplatnom poradenstve, ale samozrejme tie údaje, tak ako u lekára alebo u psychologa, tie údaje ostávajú u neho, my ich nebudeme poskytovať nikomu
ďalšiemu. To znamená, nemusia mať klienti obavy. Práve preto aj nesídlíme v tých úradoch, v budovách úradov práce, dlhové poradne budú mimo, aby tam neexistovalo také, že aha, pozrite sa, ten sused išiel do dlhovej poradne. To by sa nemohlo stať, pretože to nebude v týchto budovách. Ešte by som chcel povedať jednu vec, že okrem toho, že je tam, tak ako kolega povedal, že je tam nejaký, nazval by som to nejaká synergia tých profesí, ktoré môžu ľuďom pomôcť. Najdôležitejšie je podľa mňa prekonať taký ten prvotný ostych a nakontaktovať prostredníctvom tých možností, ktoré sú, či už je to telefonický kontakt, či už je to mailový kontakt, kde predsa tie dáta sa dajú poslať aj anonymizovane. Myslím teraz, keď si pozriete tú stránku Pomáhame dlžníkom, tak tam je vypísané zhruba pred tým stretnutí, čo by si mal človek premyslieť, alebo aké podklady doniesť. No tak dobré, ale veď tam máme, nech si premyslí a donesie výpis z účtu za posledné 3 mesiace. Alebo nech donesie nejaké podklady, z čoho ten záväzok vznikol. Veď to ten klient vie, akože si vyškrtať, aby ten úplne prvotný kontakt mohol prejsť čo najviac anonymizované. To by som mohol. Nech sa páči. Ja by som rád ešte k tej vašej prvej otázke doplnil. My vlastne z toho pilotného projektu už máme praktický výstup, pretože naša pôvodná predstava bola, že klient bude rozprávať s našim back-officom a ten rozhodne, za kým pôjde. Ale situácia v Prešove ukázala, že v mnohých prípadoch je lepšie na ten úvod pozvať už aj psychológa, práve o tom, čo vy hovoríte, aby sa táto bariéra mohla ľahšie prelomiť a aby mohol bez tejto bariéry ten klient ďalej pokračovať. Je to úplne praktický dôsledok tohto pilotného projektu v Prešove. V Bratislave to nebol až taký problém, ale v Prešove to bol vypuklý problém. Darilo sa to? Darilo sa to. Áno, darilo sa to. Ja sa ešte teda spýtam, že majú napríklad ľudia veľmi také praktické problémy, že dostanú sa možno nevedomky vlastnou chybou do úkolu. Zistia sa školenko, keď napríklad sa im zabokuje účet exekútorom. A napríklad môže byť dôvodom, že zmenili adresu a teda hľadali na tej pôvodnej, pričom napríklad daná inštitúcia, čo pre nás tu posiela, ale korešpondenciu na tú reálnu adresu, kde sa nachádza, ale hľadajú ho na tej zlej. Že či máte aj takéto skúsenosti a že či aj voči tomuto nejako sa ako nedá zakročiť, aj keď viem, že toto je oporené zlej. Pozrite sa. Či bola takáto konkrétna skúsenosť, to povedia kolegovia, či majú vedomosť, ale to, že je to bežná vec, o tom viem. Práve preto, ja vám poviem ešte ďalšiu vec, no tak predstavte si, niekto vymáha pohľadávku, ktorá je premlčaná. A ľudia nevedia, že už je premlčaná. To, aj to, čo ste hovorili vy, každý dlžník má svoje právo, ktoré samozrejme je oprávnené, aby ich využil, aby chránil svoju pozíciu. Na to slúžia kolegovia dlhoví poradcovia, aby mu pomohli vyhodnotiť, že no počkajte, ale veď toto vy možno nemusíte platiť, hej? A dá sa to preveriť, či takáto možnosť je, či neboli porušené jeho práva. Práve kvôli tomu si myslím, že je veľmi dobré, ak niekto, kto má takýto problém, sa obrátil na dlhové poradne, pretože je množstvo vecí, ktoré sa dajú vyriešiť rýchlo. A iba o tom tí ľudia nevedeli. Poprosil by som o rozšírenie Petra Daniela, ktorý je našim externým expertom pre dlhové poradenstvo. Ďakujem. K tomu, čo ste sa pýtali, tak snad len toľko, že všetko toto sú síce zákonné postupy na jednej strane, čiže kontaktovanie dlžníkov aj v situácii, teda kedy sa presťahovali a možno nenahlásili svoju adresu, rovnako ako to, čo spomínal pán minister, vymáhanie teda premlčaných dlhov, to sú všetko síce zákonné postupy, ale práve preto radíme aj našim poradcom a školíme našich poradcov tak, aby aj pri tom, keď veriteľ uplatnil tento zákonný postup správne, tak vedeli, či a akým spôsobom je možné na jednej strane namietať tento dlh a na druhej strane, ak ho už aj nie je možné namietať, tak akým spôsobom vstúpiť do rokovania, či už s pôvodným veriteľom alebo s exekútorom, tak, aby to rokovanie prinieslo v konečnom dôsledku to svoje ovocie a aby teda prinieslo buď zníženie dlhu alebo rozloženie na lepšie splátky.
Je možné, keď už teda rieši vec exekútor a mal by dlžník teda on záujem zaplatiť, ale teda vraj sa to už nedá, pokiaľ už je to v rukách exekútora. Jedine sa môže vymáhať teda náspäť súdne, že či niekedy sú tieto kroky, že naozaj, že toto je posledná možnosť a veľa ľudí možno ani nejde do toho súdneho procesu, lebo ani nevie s akým výsledkom, že či by teda bol pozitívny pre ňoho. Viete o tom konkrétnom prípade, ktorý sme mali, že nevedeli, že môže dobrovoľne platiť a dohodlo sa to s exekutorom na platení. Viete o tom konkrétnom prípade? Neviem. Nie je dobre takové. Toto je presne konkrétny prípad, na ktorý sa pýtate, preto som sa usmial. Neviem, či to bolo v Bratislave alebo v Košiciach, to kolegovia budú vedieť potom upresniť. Presne toto sa stalo, že dlžník aj mal záujem začať splácať, ale povedali mu, že už je to exekutorovi, to znamená, ty už musíš počkať iba, kým urobí výkon exekúcie. A práve sa podarilo dohodnúť to, že, alebo informovať, že mal možnosť splácať aj dobrovoľne a s exekutorom sa podarilo dohodnúť to, že vlastne akceptoval tie platby a tým umožnil tomu dlžníkovi znižovať svoj dlh a nečakať, kým mu ešte narastú ďalšie úroky, poplatky a tak ďalej. Čiže v tomto môžu pomôcť a v tom aj reálne už pomáhajú. Ešte by som chcel povedať jednu vec, ktorú som zabudol, že my máme podpísané, alebo aj podpísané dohody o spolupráci, alebo nadviazanú spoluprácu so Slovenskou komorou exekútorov, Slovenskou bankovou asociáciou, Slovenskou komorou psychológov, s Národnou bankou Slovenska, ktorá robí programy na zvýšenie finančnej gramotnosti. A so všetkými týmito inštitúciami, lebo záujmom je, aby keď niekto má nejaký dlh a ten dlh je reálny, to znamená naozaj ho má, tak aby sme ho postavili na nohy a pomohli mu možno v dlhšom čase, ale ten dlh splatiť, čo je výhodné aj pre veriteľa. A práve dlhové poradne vedia pomôcť tomu človeku nájsť spôsob, akým svoje záväzky dodržať, ale pritom byť schopný normálne ekonomicky fungovať. Ja to poviem tak, že dlhy má na Slovensku väčšina našej spoločnosti. Či už ako spotrebné úvery, alebo kreditky, alebo leasingy, alebo hypotéky. Väčšina spoločnosti na Slovensku má nejaký dlh. Ide o to, aby ten dlh bol zvládnutelný a aby popri splácaní toho dlhu tie slovenské rodiny, ktoré dlhy prirodzene majú, vedeli fungovať. Čiže to hlavné, tak ako to chápem ja, je dostať toho dlžníka, ktorý si nevie poradiť, pretože proste nie je schopný splácať tie dlhy, do stavu, kedy bude vedieť, že z hľadiska svojej ekonomickej aktivity dokáže dlhodobo fungovať a ten svoj dlh umoriť. To je asi najdôležitejšie, lebo to podporí aj sebavedomie toho človeka, že si povie, no dobre, ale vidím tú cestu na konci tunela, tak má zmysel sa snažiť a niečo s tým urobiť. Možno predsa môžem jednu vetu ešte k tomuto. Keď pán minister spomínal spolupracujúce organizácie, ktoré máme, tak možno sa niekto bude čudovať, ale jednoducho my máme s exekútormi, inkasnými spoločnosťami a podobnými inštitúciami máme podpísané tie dohody nie náhodou, tie memorandá o spolupráci, ale preto, že máme s nimi spoločný záujem. Niekto sa môže pýtať, ako niekto, kto pomáha dlžníkom, môže mať spoločný záujem s exekútorom alebo s inkasnou spoločnosťou. My ho máme, pretože my chceme predísť zbytočným osobným bankrotom dlžníkov u zadlžených ľudí, tak ako aj exekútor, ako aj inkasná spoločnosť. Každý z nich má záujem, aby dlžník nepostúpil zbytočne do osobného bankrotu a aby nebol odkázaný iba na pomoc na bezplatnú pomoc centra právnej pomoci a aby im tak povedia v úvodzovkách akoby odišiel do toho osobného bankrotu, ušiel do osobného bankrotu, keď ten osobný bankrot je zbytočný a dlžník si ho radšej vie možno akoby ušetriť na situácie, na ťažšie situácie, ktoré ho ešte v budúcnosti v živote môžu postretnúť. Ďakujem pekne. Máme ešte ďalšie otázky? Dámy a páni, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, tak by som si vás dovolil pozvať o poschode vyššie, kde by ste si mohli pozrieť vlastne tie priestory, kde vlastne počnúť s dnešným dňom. Tá web môžu prichádzať klienti aj osobne a samozrejme, že facebooková stránka, bezplatné dlhové poradne a web pomahamedlžnikom.sk už takisto fungujú, takže prostredníctvom týchto médií sa môžu obracať ľudia na bezplatné dlhové poradne po celom Slovensku. Ďakujem pekne a nech sa páči, po poschode vyššie.